Ahojte, ja som Marek a vítam vás na kanáli Endurko. V dnešnom videu by som sa chcel pozrieť na to, ako si vybrať svoju prvú motorku na sezónu 2024. Za mňa, keďže sa jedná o prvú motorku a dajme tomu, že si doteraz nejazdil vôbec, tak určite by som nešiel do novej motorky, ale kúpil by som si niečo staršie, skrz to, že to je lacnejšie. A hlavne skrz to, že tá nová motorka strašne stratí na hodnote. Samozrejme je iná vec, keď si kupuješ prvú motorku a kupuješ si malý obsah dajme do tých 85, že si kupuješ buď to 50, 65 alebo 85. Vtedy sa tá nová motorka podľa mňa aj oplatí. Akože, a keď to ešte zoberieš bez dane, lebo tých maličkých motoriek je strašne málo a nestrácajú až tak hodnotu ako tie veľké motorky od tých 125 kubických centimetrov. Ideálne ročníky za mňa sú od 2012 až do tých, ja neviem, 2020, to je podľa mňa úplne v pohode. Staršie ročníky by som určite nekupoval, lebo majú veľa nabehané, nevieš o nich úplnú históriu, lebo už to má asi 6. majiteľa a podľa mňa tie motorky vôbec nemajú hodnotu, aj keď ľudia ich preťahujú za 3000-3500 eur. Čo si vybrať? Či endurovú motorku alebo motocross? Motocrossová motorka má výhodu to, väčšinou, že sú lacnejšie a je ich proste viac. Endurových motoriek a obzvlášť na papieroch je strašne málo za mňa v určitých kubatúrach. Ja sa zameriavam na ten enduro a country cross, tak ja by som sa snažil dostať k nejakej endurovej motorke, prípadne country crossovej. Ešte dodatok, medzi motocrossovou a endurovou motorkou sú rozdiely najmä v tlmičoch. Tlmiče na endurovej motorke sú mäkšie, pohodlnejšie, na enduro vhodnejšie. Rozdiely, čo sa týka motora, tak endurová motorka má viacstupňovú prevodovku a väčšiu kľuku, čo znamená, že je plynulejšia. Na endurovej motorke máš väčšiu nádrž na palivo, svetlá, prípadne tachometer. Tak za mňa by som si určite kúpil či už 125 alebo 250 dvojtaktnú, ale s karburátorom. Nešiel by som do TPIčka a obzvlášť by som nešiel do tých prvých TPIčok. Za mňa 300 dvojtaktnú by som si určite ako prvú motorku nekúpoval. Samozrejme, keď už prechádzaš z nejakej 125 alebo 250 a hlavne sa venuješ trebárs hard enduru, prudkým výjazdom, tak určite by som išiel do 300, ale ako prvú motorku určite nie, pretože ten výkon vôbec nevyužiješ a je to viac menej zbytočné. Čo sa týka štvortaktov, tak do štvortaktu by som do staršieho určite nešiel. Pokiaľ by si chcel, alebo ideš kúpovať novú motorku, tak zase opačne to mám ja. Ja by som si určite kúpil už teraz iba štvortakt. Dvojtakt, karburátorový 125 alebo 250, aký si mám kúpiť? Za mňa ani jednou nespravíš chybu, ale ak sa chceš fakt že naučiť dobre jazdiť, myslíš to s tým závodením vážne, určite by som siahol po 125 skrz to, že tá ti strašne málo odpustí. Čo sa týka nejakých extrémnejších pasáží, výjazdov a tak, alebo keď sa kdesi zasekneš. Zas je dobrá vec to, že je ľahšia, obratnejšia. 250 dvojtaktnú, to by som odporúčil niekomu, kto sa sem tam ide odviesť tuto po horách, že sem tam ide s chalami na endurko, sem tam na trať, také, že sa ideš odviesť maximálne že raz za týždeň, prípadne raz za mesiac, kde si vybehnúť s chalami a tak. Tá 250 dvojtaktná ti viac odpustí, viac ti pomôže, bude sa na nej lepšie voziť, tak pohodlnejšie a není taká ostrá. Tak ja by som určite šiel do KTM-ky. KTM-ka má strašne, mi príde, že asi najväčší rozsah, čo sa týka kubatúr, či už je to pri endurových alebo pri motocrossových motorkách. Ale ak by si nenašiel KTM-ku alebo nechceš ísť do KTM-ky, tak určite za mňa skvelou voľbou by bola Yamaha, či už presne 125 alebo 250. Sice OK, sú to motocrossové, sú aj country crossové verzie, ale tých je strašne máličko, obzvlášť v Európe. Na začiatok ako prvá motorka si myslím, že by bola fajn aj tá Yamaha, pokiaľ nechceš ísť do KTM-ky. Prečo Yamaha? Pretože je to vlastne teraz momentálne jediný Japonec, ktorý robí dvojtaktné modely. To
ten budget by mal byť nejako od 3 do tých 4 tisíc eur, čo sa týka staršej motorky samozrejme. Si myslím, že za túto sumu od 3 do 4 tisíc eur vieš zohnať podľa mňa súcu motorku a presne takú, ako sme sa bavili. Pokiaľ ale ideš kúpovať novú motorku, tak by som sa snažil, ak by sa ti dalo proste zobrať to nejako bez tej DPHčky. Pretože fakt tá motorka, ty keď ju kúpiš za plnú cenu s DPHčkou a dopracuješ ju domov, môžeš ho dať doma na bazoši za cenu bez DPHčky a budeš rád, ak to predáš. Napríklad tu je to pekne vidno, predám KTM EXC STP 2023 38 motohodín, to mám napríklad aj ja na tej mojej motorke. Cena 8500 eur a nová 300, ok, toto je 2024, ale stojí 10 400. Behom roka a behom 38 motohodín proste stratila na hodnote 2000 eur. A za tých 2000 eur by si napríklad mohol kúpiť za mňa úplne pekne slušnú výstroj na motorku. Čo sa týka servisu, aj preto by som bol na začiatok ako prvú motorku dvojtakt oproti štvortaktu, pretože servis na dvojtaktnú motorku je lacnejší. Takže to by bolo k výberu novej motorky asi všetko. Za mňa, ja osobne by som si na začiatok vybral to, čo som aj mal. KTM EXC 125. Najlepší ročník od 2013 proste do 2016, ale ideál proste čo najnovšiu 2016. A keby som išiel do novej motorky, tak by som si kúpil to, čo mám teraz, čiže KTM EXCF 250 štvortaktnú. Tak a to bol môj pohľad na to, akú motorku prvú by si mal vybrať. Dúfam, že ti to pomôže toto video v rozhodovaní sa. Prípadne ťa to utvrdí v nejakých veciach, čo si vedel alebo pre ktoré si bol rozhodnutý. V ďalšom videu by sme sa mohli pozrieť na nejaké bazáry a pozrieť si tam motorky, ktoré by som si ja osobne vybral. OK, tak to bude asi všetko. Ďakujem, že si toto video pozrel. Dúfam, že ti to niečo dalo. Ak sa ti video páčilo, tak určite mi daj like. Ak by si chcel viac takýchto videí, tak mi daj prosím ťa odber. A do komentárov by si mi mohol napísať, akú motorku by si vybral ty, prípadne akú motorku máš. Ďakujem, maj sa pekne a čau. Na zdraví.